Kde to majú hajzle? Bude zle. To má nočné videnie, tá kamera vlastne, ja som zabudol, ty kokot. Hej, bo fes si rozmazaný. Ale to teraz nemáš zostavené nočné videnie. No, bo vidím, bo ti nevidno ani tvár. Ďakujeme. Naručili 3 ili 4 pice? Prosciutto 4 2 pice. razy? 3. 3 pice. Nie, 3 prosciutto. 3? 3 prosciutto. 3 prošuta, jedna... Prosciutta jedna oka? Ale on si nebol to zrušiť? Hej, ten prišiel si zmeniť. Neviem. O nič, tak potom 3, tak 3 prosciutto. Keď si všimol kameru, bol taký nesvoj, piko. Dla piča. Dla piča. Počuj, to tam drží, tá zmeska? Počúvaj, ono sa to už asi prispôsobilo, lebo už je asi ten nočný režim. Simka. Simka, ako sa Zdravstvuj. pije? Bavaria. Hrdo a od Favorit. srdca. Už ti zaregistrovalo tvár, Fiko, už si v ramčeku. Teraz na Sergeja. Taký veľký ramček sa nemôže dať na obrazovku. Jakú Taká obrazovku? kečka. Jak príjem, zajebem. Ne, au. Ty si zajebal inde. Jebni si rovno za to, aký si tupý. Nie, srandu si robím. Ja normálne som ty kokos dajaký Ty opitý. si zrušil pizzu? Neviem. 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 Opil som sa? Zrušil si ju. Fiko, daj mu facku, lebo keď mu je na facku. Do trojholníka. No ty kokos, A tu je riadnu šupu som tablakár. dostal. Maroš Pasat Jancura prichádza. Je to on, počúvaj, jediný poprašen prijebaný, ktorý nosí nafukovačku na streche. To je on. Majci von. No a ešte Volvo. 181. Tiež piči. Pozeraj, Jancu, frajer je to. Pozera do kamery, pozerajú obidvaja do kamery. Piči, Maria Skare. Čo ja nemám cigy. Fiko, si piči. Kto sa sprchoval z vás? Marek, ja som uteral za sebou. Dajte mi kľúče.